Dobrý deň, vítajte na krátkom briefingu ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Samuela Vlčana k veľmi pozitívnej správe pre našich poľnohospodárov a teda k materiálu, ktorý dnes schválila vláda na svojom rokovaní. Je to v podstate druhá kľúčová, najzásadnejšia vec po nedávno získaní a udelení trvalej akreditácie pôdohospodárskej platobnej agentúry. Viac vás bude informovať pán minister. Nech sa páči. Dobrý deň, vážené dáme, vážení páni. Mám pre slovenských poľnohospodárov, potravinárov a celý slovenský vidiek, ale aj celú slovenskú spoločnosť veľmi dobrú správu. A síce, že po udelení trvalej akreditácie dnes vláda rozhodla, že môžeme začať s vyplácaním aj tých pozastavených platieb o projektové podpory, ktoré boli pozastavené od leta minulého roku, ktoré boli pozastavené v súvislosti s krátením zdrojov z Európskej únie vo výške 25%. Je to dôsledok zneužívania eurofondov známe pod názvom Kauza Dobytkár. Kauza Dobytkár nás žiaľ ešte bude bolieť. Len v minulom roku takto Európska komisia zadržala 14 miliónov eur. My predpokladáme, že tá celková strata, aj keď sa nám ju podarilo významne znížiť, bude rádovo niekoľko desiatok miliónov eur. Ale my sme ako vláda rozhodli, že nemôžeme ďalej postihovať tých poľnohospodárov, ktorí sú čestní, poctiví, ktorí podali žiadosti na zdravé projekty. A tak sme sa rozhodli, že zoberieme ako vláda na seba to riziko, že nejaká časť tých prostriedkov nám nebude v tomto roku alebo v budúcom roku zo strany Európskej únie v plnom rozsahu refundovaná a tieto platby uvoľníme. Ten balík, o ktorom hovoríme, ktoré chceme vyplatiť, kde už sú podané žiadosti, je vo výške 80 miliónov eur, ktoré chceme sprocesovať v druhom kvartáli. Tá celková suma, ktorú takto chceme vyplatiť z týchto projektových podpor na tento a budúci rok je niekde cez 320 miliónov eur, takže ide o významnú pomoc slovenskému poľnohospodárskemu a potravinárskemu sektoru. A verím, že aj takto vieme pomôcť krajine napriek tým problémom z minulosti. Je to aj vďaka tomu, že sme našli odvahu, urobili hneď po voľbách forenzný audit, na základe ktorého sme nielen ozdravili pôdohospodársku platobnú agentúru a získavame na základe jeho výsledkov dôveru v Európskej komisii, ale boli sme schopní podať aj podanie na špeciálnu prokuratúru a verím, že tí, ktorí za to zodpovedali, tak budú aj spravodlivo potrestaní. V prípade otázok som k dispozícii. Ďakujem. Gombošová, RTVS, ja by som sa chcela spýtať na tú aktuálnu situáciu s morom ošípaných, s africkým morom ošípaných. Ako to je teraz aktuálne? Či ste prijali aj nejaké nové opatrenia, ktoré by mali zabrániť šíreniu? My v porovnaní s ostatnými krajinami Európskej únie najefektívnejšie bojujeme proti africkému moru ošípaných. Nám sa podarilo to rozširovanie, masívne rozširovanie afrického moru ošípaných prakticky zastaviť. Za posledné dva mesiace sa nám nedostal africký mor ošípaných do žiadneho veľkochovu. My čerpáme dnes prostriedky z vlastnej kapitoly na tie opatrenia, ktoré s tým súvisia, teda odstraňovanie kadaverov, ďalšie opatrenia v súvislosti s depopulizáciou počtu diviačej zvery, nakoľko tie zdroje, ktoré sme dostali na základe rozpočtového opatrenia, najvyššie sme už vyčerpali a v prípade, že zistíme, že by sme potrebovali ďalšie prostriedky, tak budem nútený sa znova na vládu obrátiť so žiadosťou o pomoc. Veľa závisí aj od toho, ako sa nám bude tá situácia vyvíjať, keď budeme sumarizovať tie čísla stavu diviačej zvery po konci sezóny. Ten výskyt aktuálne ešte niekde je? Na Liptove sme zaznamenali nejaké nové prípady. Predpokladáme, že k nám prešli z Polska a situáciu podrobne monitorujeme. Dobrý deň, Martin Prúčka, Televízia Markíza. Chcem sa opýtať na potravinovú bezpečnosť Slovenska. Hrozí aktuálny výpadok niektorých druhov potravín? V súvislosti samozrejme s konfliktom na Ukrajine. Chcem zopakovať.
Slovensko je súčasťou jednotného európskeho trhu a Európa má viac ako 70% potravinovú produkčnú nadbytočnosť. To znamená, že nemusí sa nikto obávať, že by sme mali nedostatok potravín. To, čo je problém, je, že kolíšu nám ceny komodít. Súvisí to s tým, že zdražel plyn, zdražela ropa, tým pádom zdraželi palivá, elektrina, pre nás dôležité hnojiva. To ženie ceny povedzme pšenice, iných obilnín, ale aj olenín smerom nahor. Tie ceny rastú celosvetovo. Tomu sa prispôsobujú aj cenové úrovne v Európe. A ja nepredpokladám, že by bol nedostatok potravín v Európe. Skôr sa možno obávať toho, že bude nedostatok potravín v Severnej Afrike alebo v iných krajinách, ktoré dovážali povedzme veľkú časť obilia práve z Ukrajiny alebo Ruska, ktoré určite toľko exportovať ako v minulosti nebudú. My dneska riešime tú situáciu, aby tie výkyvy na trhu čo najlepšie absorbovalo nielen podnikateľské prostredie, ktoré na konci si s tými aj výkyvy na trhu poradí, ale aby tie najslabšie príjmové skupiny netrpeli. Čo sa týka múky, tak nebudú žiadne výpadky? Pozrite sa, ja som aj dneska ráno cestou na vládu hovoril s majiteľom najväčšieho mlynu na Slovensku, ktorý mi potvrdil, že aj oni majú vlastné alebo zakontrahované zásoby potravinovej pšenice do polovice júna. My máme k dispozícii na ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieka veľmi detailnú analýzu tak stavu zásob, ako aj potreby slovenských mlynov a spotreby múky celkovo na Slovensku. My aj k tomu vydáme krátku tlačovú správu, kde povieme, že táto analýza nám jasne ukazuje, že máme približne dvojnásobok objemu potravinárskych obilnín k spotrebe slovenských mlynov do novej úrody. Takže verím tomu, že bude dosť potravinárskej pšenice. Samozrejme, chápem, že mnohé mlyny dneska rozmýšľajú, či budú nakupovať potravinárskú pšenicu za 380 eur za tonu, keď bola v minulosti maximálne za 280, že či teda dokážu práve tento cenový skok o 100 eur na tonu premietnúť do ceny múky, lebo zatiaľ sú pod tlakom reťazcov, ktoré nechcú tento cenový skok prijať, ale napriek tomu ich vyzývam, aby dlho neotáľali, nepremárnili tento čas a vytvorili si dostatočné zásoby na základe zmluv. Ešte možno tak? Dobre, k dnešnej téme, že kolega doposlal otázku, ospravedlňujem sa, neorientujem sa až takto tej téme. Otázka znie, že ako bude Brusel krátiť tieto platby? No, zatiaľ tie, každú platbu z tých široch problematických podopatrení kráti o 25%, ale to len zadržiava tie peniaze. K tomu konečnému vyčísleniu dôjde až potom, čo uzavrieme všetky protokoly za to problematické obdobie, čo predpokladám bude až na jeseň tohto roku. Ja verím, že tá záverečná korekcia, teda účet za dobytkára, nebude až 25% z celého objemu tých štyroch podopatrení, lebo my sme vyplatili za to obdobie až cez miliardu, takže nepredpokladám, že by tá škoda bola až 4 miliardy. Bude podstatne nižšia, ale ešte raz opakujem, bude rádovo niekoľko desiatok miliónov, ale práve kvôli tomu, že nemáme tú záverečnú sankciu vyčíslenú, tak nám Európska komisia zadržiava zdroje, ale nechcem, aby kvôli tomu náš agropotravinársky sektor naďalej trpel a chcem sa osobitne poďakovať za podporu ministerstvu financií, ministrovi Matovičovi, ktorý podporil tento návrh, napriek tomu, že predstavuje riziko výpadku príjmov do štátneho rozpočtu. Aleš Betkinová, RTVS, Radiožurnál. Pán minister, ja sa chcem opýtať na včera zverejnené informácie o tých sporných zmluvách v štátnych lesoch. Zákon priznáva 1 až 5 platov pri vlastne vypovedaní zmluvy ako odstupné, ale v tých sporných zmluvách je až výška 13 platov. Vy o tejto situácii viete? Budete sa nejak venovať? Nie som informovaný v detaile, aj keď som obdržal podnec ministerstva životného prostredia, ktorý som dal prešetriť. Pokiaľ viem, ide o kolektívnu zmluvu uzatvorenú na
v tejto príspevkovej organizácii v štátnych lesoch TANAPu. A pokiaľ mám správnu informáciu, tak táto prevzala tieto podmienky odstupného, napríklad zamestnancov, ktorí odslúžili v podniku viac ako 20 rokov z kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. Takže podľa vás to je v poriadku, že to je trošku sporné so zákonom? Nemám tu vedomosť, že by to bolo v rozpore so zákonom. Ďakujem. Ďakujeme. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň, pán štátny tajomník ministerstva investícií na